Akcie druhého ročníka Štefánikových dní sa konali v Košariskách, Brezovej pod Bradlom, na Bradle, v Hlohovci a Myjave. Prvý deň začal spomienkovou slávnosťou kladenia vencov pred rodným domom Milana Rastislava Štefánika v Košariskách. Vítajte všetci, ktorí ste si prišli uctiť jeho pamiatku na počesť 143. výročia jeho narodenia. Po príhovoroch hostí sa slova ujal Peter Novotňák. Sme pred rokom začali novú tradíciu organizovaním Štefánikových dní počas oslavy výročia jeho narodenia. A teraz mi dovolte požiadať náčelníka generálneho štábu, generála Daniela Zmeka, o príhovor a otvorenie Štefánikových dní 2023. Pre mňa ako vojaka to bol veľký štátnik, pretože on napriek tomu, že nikdy pred vojnou vojakom nebol a o vojenské veci sa nezaujímal, okamžite pochopil, že ak chceme mať svoju svojprávnosť a svoju štátnosť, potrebujeme k tomu aj ľudí, ktorí sú ochotní túto štátnosť brániť a sú ochotní za ňu obetovať život. A Milan Rastislav Štefánik vždy bol blízky vojakom a ostáva hlboko v našich srdciach ako vzor, ktorý máme nasledovať, organizovať aktivitu, ktoré sa zúčastnia stovky ľudí a ktorá má priniesť bohaté kultúrne i športové zážitky, to je úplne o niečom inom a pán generál klobúk dole. S odsťou a mandátom, ktorým sa mi dostalo, považujem druhý ročník Dní Milana Rastislava Štefánika za oficiálne otvorený. Generál Štefánik vychádzal aj z toho protestantského evanjelického prostredia, kde aj v ozbrojených silách zboroch sú evanjelickí farári. Chceli sme trošku priblížiť tú našu službu. V múzeu Milana Rastislava Štefánika návštevníci videli scénické ukážky zo života Štefánika. Táto scénka je o zoznámení sa Milana Rastislava s Kafkom a Španielom v Paríži v roku 1904. Milan vstal, priblížil sa k nám a predstavil sa nám a to bolo niečo ako z nejakého science fiction. Milan povedal: "Dobrý deň, som Milan Štefánik, slovenský astronóm." Hrdá som veru na ňo a ja Penko by bol pre veľce hrdý, lebo nikdy on veru svoju rodnú zem nezaprel. V múzeu v sále Albertína sa konala beseda Milan Rastislav Štefánik v hlavnej úlohe. Autor knihy Jozef Banáš o Štefánikovi Prebijem sa v jej priebehu povedal: Pre mňa je Štefánik motivátor. To je muž, ktorý hovoril: ak chceš byť víťazom, tak sa tak správaj už teraz. Keď som skončil prvú verziu, tak mi to vyšlo na 750 strán. Takže ja si myslím, že a ešte o to ťažšie a o to väčšiu úctu vám vzdávam, že dať život takéhoto človeka, veď ten chlap za 39 rokov svojho života dokázal toľko, čo iní za 5 životov nedokážu, a dať to do hodiny a pol. A ešte hudba k tomu. Takže teraz potlesk pre tieto dámy, lebo to sú autorky. Dnešnú akciu hodnotím ako zatiaľ najlepšiu, čo som navštívil, pretože sem prišli naozaj ľudia, ktorí sem prišli z úcty a z lásky k Štefánikovi a niektorí sa museli prísť podľa protokolu a klásť vence, takže toto je pre mňa najdôležitejšie. Súčasťou prvého dňa bolo i popoludnie na Hlohovskom zámku s prednáškami o Štefánikovi a odhalením jeho novej busty pre miestnu hvezdáreň a planetárium Milana Rastislava Štefánika. Hlavnou akciou druhého dňa bol tretí ročník medzinárodného turistického pochodu k pocte Milana Rastislava Štefánika. Tejto celodennej akcie sa zúčastnilo 640 ľudí z 9 krajín. Pre účastníkov pochodu boli pripravené rôzne sprievodné akcie na trasách pochodu i na miestach kontrol a v cieli pochodu. Krátko popoludní položili členovia vedenia a klubov spoločnosti Milana Rastislava Štefánika k mohyle generála Štefánika na Bradle spoločný veniec, na ktorý boli predtým pripnuté stuhy klubov.
Tretí deň bol športový. Odpovedala tomu jeho náplň. Jeden kolektívny a jeden individuálny šport. 6 mužstiev súťažilo v malom futbale systémom každý s každým o putovný pohár spoločnosti Milana Rastislava Štefánika. Zvíťazilo mužstvo ozbrojených síl Slovenskej republiky, na druhom mieste skončilo ženské mužstvo Mijavy a tretí boli futbalisti z Matice Slovenskej. Po ukončení a vyhodnotení futbalových zápasov sa presunuli prihlásení záujemci o kopanie pokutových kopov pred futbalovú bránku. Práve skončil druhý ročník Štefánikových dní 2023. Možno povedať, že sa niesol v duchu pekného počasia, dobrej nálady a celkom veľkej návštevnosti.